Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level, nechaj to na sekanie. Braň gazdovstvo pomocou funkcie s parametrom. Of course. Ciele poraz ogrov. Na riadku 3 sa začína definícia funkcie sekaj, keď si blízko, s parametrom target. Ak vzdialenosť hrdinu ku cieľu je menšia ako 5 metrov, tak si zistíme, či je pripravené sekanie s objektom hero, či sa nám objaví pomoc. Áno. Takže, aké je pripravené sekanie? Tak, sekaj. Inak, to if else, ktoré ku sebe patrí, sú aj vizuálne pod sebou. If končí dvojbodkou, else končí dvojbodkou a to, čo sa má vykonávať, keď je podmienka if pravdivá, je odsadené o 4 medzery. Rovnako to bude aj pri else. Tu máme útočiť na cieľ. Musíme všade používať túto premennú target. Tento kód už nepatrí do funkcie, lebo do funkcie patrí iba to, čo je odsadené o 4 medzery. Potom tu máme cyklus while true. Na riadku 16 si nájdeme pomocou metódy nájdi najbližšieho nepriateľa tohto nepriateľa. Uložíme ho do premennej enemy. Ak nepriateľ existuje, tak zavoláme tú funkciu s argumentom enemy. Takže do targetu sa vloží enemy. Nájdeme si vzdialenosť k nepriateľovi. Ak bude menšie ako 5, zistíme, či je pripravené cleave. Ak je pripravené, tak sekáme, inak normálne útočíme. Čakáme, pokiaľ sa nepriblížia na 5 metrov. Sekanie nebolo pripravené, tak útočíme. Sekanie je pripravené raz za 10 sekúnd. Toto je level, kde sme si predsvičili používanie podmienky if else a prácu s funkciou s parametrom.